Aj tento rok sa mladé herecké talenty stretli na doskách Bábkového divadla v regionálnej postupovej súťaži Divadelná Žilina. Tak Divadelná Žilina je regionálne kolo dvoch postupových súťaží. Tá prvá je Zlatá priadka, čo je teda súťaž v detskej dramatickej tvorivosti a súťažia tam kolektívy do 15 rokov. Druhá prehliadka je FEDIM, kde súťažia kolektívy v divadle mladých od 15 do 26 rokov. V tomto ročníku máme 11 súťažných kolektívov v oboch prehliadkach. A čo sa týka celkovej prehliadky, tak úroveň je taká klasická ako na regióne, máme tu niečo, čo vystrelí a je to super, potom máme nejaký taký priemer a potom tu máme nejaké novozačínajúce súbory, ktoré proste ešte sa učia a pre nich je práve prínosný ten rozborový seminár, ktorý býva po predstaveniach, kde my ako porodcovia im radíme, čo môžu zlepšiť, či už na tej inscenácii, s ktorou tu boli, alebo do budúcna pri príprave ďalších inscenácií. V rámci tohto ročníka môžem povedať, že konečne možno po tom koronovom období máme vyššiu účasť, pretože po tej korone naozaj tých kolektívov bolo maličko a museli sa zosúladiť a opäť nabrať nových členov. Prvé miesto a priamy postup do krajského kola v súťaži Zlatá priadka napokon získal kolektív Vaša banda s víťaznou inscenáciou Iný. V kategórii mladých nad 15 rokov udelila odborná porota hlavnú cenu a postup do krajského kola v Martine dramatickému zoskupeniu Teatro in vitro za inscenáciu Psoriáza forte. Taký názor laika alebo predstava o detských predstaveniach je, že sa hrajú len rozprávky, také ľúbivé témy, však sú to deti, nemajú žiadne problémy, tak prečo by mali hrať nejaké ťažké veci? A práve je to opačne. Máme samozrejme aj rozprávky, ale u tých detiek a u tých mladých je zaujímavé to, že siahajú po témach, ktoré sú často tabuizované, že hovoria o šikane, o sexuálnom násilí, o tom, ako dnešná doba na nich vplýva, ako na tínedžerov, ako sa nevedia popasovať možno s vplyvom sociálnych sietí a tej rastúcej technologizácie, ktorá okolo nás je. Toto je vítané aj z nášho pohľadu porodcov, aj organizátorov a zároveň ja sa z toho veľmi teším, že tie decká nehrajú o niečom, čo mu nerozumejú, ale práve prinesú nejakú tému a dajú svoj zástoj a apel na spoločnosť, že aha, tu sme a my to takto vnímame a vidíme a nie sme hlúpi, lebo sme mali. Takže toto je skvelé, že idú cez seba.